Vážení diváci, pred týždňom sme vám priniesli prvú časť záznamu z podujatia Lesie v dobrých rukách, ktoré zorganizovali na Kolárovej v rámci lesníckych dní v roku 2008 odštepný lesný závod Žarnovica a mikroregión Kľakovská dolina. Mohli ste si pozrieť oficiálnu časť akcie s príhovormi organizátorov a hostí. Bola otvorená výstava pod názvom Čo šepká les a kraj a pri tejto akcii vzniklo na Kolárovej aj mini arborétum. Dnes vám ponúkame záznam z kultúrneho programu, v ktorom sa vystriedali zmiešaná spevácka skupina z Ostrého Grúňa, detský folklórny súbor zo Župkova, folklórny súbor Dolinka z Voznice, ľudový rozprávač a country skupina. Nechýbali ani ďalšie sprievodné akcie, tak pre deti, ako aj pre dospelých. Slepá baba, na čom stojíš? Na kláti. Akú chceš? Tichú. Háda. Anča? Nie! Beta? Nie! Daria, nie, nie. A vy krci, čo tu chcete? Na mesta prišli. Radšej si zaspievajme a zatancujme. Nebol milý doma. Krásny pozdrav vám prinášam všetkým, aby som sa dozvedel aj ja ako vdovec, čo šepká les, ženy moje pomôžete potom. Tak ja budem načúvať. Ale keď som počul ten krásny spev tých detí, moji milí, nedá mi, aby som nezaspomínal ja na svoju mladosť. Bože, ja keď som bol malý chlapec, moji milí, ja som mal takú radosť, my sme boli tak chudobní, hovorila mama, že keby som nebol chlapec, tak nemám sa ničím ihrať. Ale, no, aj to šepká les, že? Ale zobrala ma mama, hovorí, Izidorko, ideme na zápis do školy. Ja som začal kráčať a ja sa jej pýtam, mami, čo je Izidor, aký si ty mala obchod, keď si bola slobodná? Za socializmu ty somár žiadny. A prečo sused hovoril, že ty si bola zaslobodná veľká firma? Otec mi vylepel strašné za uši. To čerta mám ja ale z prostého syna. Mama hovorí, aspoň máš istotu, že je po tebe. A s takouto istotou som prestúpil prach školy. No, bol som v 5. triede, išli sme večer na prechádzku a otco stretel elegantnú dámu. Ja sa pýtam, otco, páči sa ti tá teta? Pokiaľ mám mamičku, tak žiadna teta sa nám nepáči. A prečo si sa za tou tetou obzrel? Daj pokoj, ty sopliak. Oco, páčia sa ti nohy? Izidor, daj pokoj. A keby ťa tá teta pozvala písomne večer na schôdzku, išiel by si. Nikdy v živote. Ty si najlepší oco, veď to je moja triedna učiteľka. Ona ťa už dvakrát pozvala. Nebom sa rozkladá a ten kraj môj leží pod tými horami. Jak by ho Boh prikryl svojimi dlaňami. Oj, súpe už vysoko.
a naše ženy nikde. A ja som hladný a pomôžem. Zaspievajme si, aj náhľad zabudneme, aj robota nám pôjde lepšie od ruky. Veru, chlapi, tú moju, dolu tej zvonkicu. Dolu tej zvonkicu, bystrá voda tečie. Dolu tej zvonkicu, bystrá voda tečie. Tá moja najmilšia za mňou plakať bude. Tá moja najmilšia za mňou plakať bude. Nepláč, milá, nepláč, nerob mi srdcu žiaľ. Nepláč, milá, nepláč, nerob mi srdcu žiaľ. Veľa vody ujde, pokiaľ ja prídem k vám. Veľa vody ujde, pokiaľ ja prídem k vám. Pán Boh, uslyšte ti, a kde ste sa vybrali, či narastie? Narastie. Zabedol prišli, chlapi, bola. Aha, frajerkica mu zažiadalo starému kocúrovi. A doma štyri hladné. Ale to nie je ja, ale tu do Jožko Adamovie. Veľne stále, Anka sem, Anka tam. Ahu, vedia ako pivonka. Ručne vestujem, a čo povieš? No, veru, rúča je. No, dajte nejaké. No, ideme vám dať. No. Zaspievajme tým našim chlapom, aby mi ide lepšie dole krkom. Koky s tom mlieko, s tým a haluškám. Bližšie musí byť bližšie. Nebo mi snaduje, horoko dva obanuje. Ale ja sa pustím mi, svoju milú naši mi. Nech sa páči, ale ja sa pustím mi, svoju milú Julia, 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 na mňu kemerina. Šejha, si pici, na mňu kemerina. Šejha, si pici, na mňu kemerina. Pivo nechcela piť, kúpil som jej hrvič. Julia, Julia, Šej, harici, pici, máme tu kebajaviči. A padá, rosa padá, ľúba, kým som ešte mladá. Kým má oheň v krvi, a vie, to nič, že nie si prvý. Kým má oheň v krvi, a vie, to nič, že nie si prvý. Julia, Julia, máme tu kebelina. Šejhaj až do rána, kým sa vinko neopára. Šejhaj až do rána, kým sa vinko neopára. A na čo pôjdem?
toho. Otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi, na čo pojdem toho. Napíla sa vody, zmorovanej studení vody, na čo pojdem toho. Napíla sa vody, zmorovanej studení vody, na čo pojdem toho. Chyba som ja samopašný kamas, pomiluješ ty dievky naraz, či dievky svetlajšie dediny. Bez řečí jsem každou prázdný vzal. A měl problémy, že málem jsem to vzal. Měl jsem další slovu, výčí prou. Štíkni ho, to nejdou. Počas sledovania druhej časti záznamu z podujatia Lezie v dobrých rukách na Kolárovej 26. apríla 2008 si povedzme niečo o hlavnom organizátorovi, o štátnom podniku Lesy Slovenskej republiky, odštepný závod Žarnovica. Naše mesto získavalo v minulosti postupne na význame aj vďaka bohatstvu okolitých lesov. Drevo z okolia Žarnovice sa spočiatku využívalo len na banské účely a na pálenie dreveného uhlia. Už v polovici 19. storočia sa v Žarnovici nachádzal sklad dreva a v roku 1871 sa do Žarnovice presťahoval lesný závod z Banskej Štiavnice. Bol spravovaný riaditeľstvom štátnych lesov a majetkov v Banskej Bystrici, ktoré po vzniku prvej Československej republiky sídlilo v Žarnovickom kaštieli. V regióne sa potom nachádzali lesné závody v Žarnovici a v Kremnici.
Neskôr to boli lesný závod Boznica a lesný závod Brod. Od roku 1956 je to opäť lesný závod Žarnovica a v roku 1995 bol vytvorený odštepný lesný závod Žarnovica. Súčasný odštepný závod tvorí 6 lesných správ. Brod, Žarnovica, Hrabičov, Ždania, Ihráč a Jalná. Ich teritorium sa tiahne celou Žiarskou kotlinou od Kozároviec až k Zvolenu. Výmera lesného pôdneho fondu je viac ako 35 000 hektárov. 75% zaberajú listnaté dreviny, z toho polovicu buk. Región je atraktívny aj z hľadiska polovníctva. Odštepný lesný závod spravuje 6 polovných revírov a spolu so Slovenským rybárskym zväzom aj rybník v Revišskom Pozámči. Už! Minúta 19. Paráda! Jani, odchádzam. Váš zážitok. Koľko? Máš mikrofón. Pripraví, Star. Zaberte vy dvaja. Toto húzvár na helobu. Prečo sa ruka nedá? Helou pílou. Ide to? Ako na vopku? To je divé. Čiže súťažiaci by si za svoje výkony zaslúžili potlesk. Ďakujem. Ďakujem. 4 sekundy mikrofónka už. No. Raz na vyskočku. Aj nám. Budeme na kamere, kde to potom, kde to bude na webe? Kde to bude, Hrabičovský server, kde to bude mať. Hej. Mm-hmm. Ja som dal tiež, ale neviem, kde to chcete byť aj na webe? Môžeme na web dať. Ďakujem súťažiacím. Hodom 15 metrov 51 cm. Thank you.